zápas po prestávke. Vedeli sme, že čo nás čaká veľmi namáhavý a dobrá defenzíva a veľmi dobrý tým proti nám, takže klobúk dole a sme veľmi radi za 2 body. Čím to, že sa Slovan tak natrh na góly dneska, znova góly do trestných strieľania? Nemyslím si, že to len Slovan, proste tá celá liga je kvalitná o defenzíve a výsledky 1-0 vidíme skoro veľa na štadióne, takže hovorí to o celej kvalite a kvalitných ústavách, ktoré proti nás Zápasne si na trestnej strieľania, ako si videl túto situáciu? Tak videl som tak, že išiel som na fotku a potom som ho nedal. My sme už zvyknutí brániť a nejaký protiútok. Dneska sme nedali z protiútoku góly, ale počkali sme si na najazdy a tam sme už dostali. V veľkej miery sú tieto body priblížením smerom play-off? Každý bod je vzácný a my sme len radi, že získávame doma body, takže my musíme hlavne doma vyhrávať. UFU by ste ako charakterizovali v súvislosti v porovnaní s ostatnými týmami? Je to asi ten lepší priemer, alebo ten špičkový tým? Je to špičkový tým, majú najväčší skoro rozpočet, takže poraziť také mužstvo je pre nás pekné a dáva to viac silu do ďalšieho roboty. Jarovanov vychytal tretí shoutout, ak sa nemýlim, štvrtý, čím ako skasírujete? Tak on určite už vie, už vychytal niečo, takže vie, čo ho zajtra čaká a dúfam, že nezabudne na to. Vieš prezradiť čo? Nie, on vie, stačí sa jeho pýtať.